Dobrý deň, vážení prítomní. Začíname ďalšie zo série verejných stretnutí primátora Sopčany mesta. Preto to na anglicky výraz. Musím pokračovať. Dobre. Dnes sa pritom nejedná o debatové stretnutie, ale o hodinu otázok u pána primátora Ondreja Kurbela. Ale by si stihol rozmysť odpok. Takže ako ste zistili, toto stretnutie je nielen nahrávané, ale aj vysielané do online priestoru. Vaše otázky potom prosím vás, príďte položiť priamo sem za tento rečnický pultík do mikrofónu. A teda čas by nám mal uplynúť o 17:00, budeme teda prerušovať, aby sme naplnili tú hodinu. A teraz odovzdávam slovo primátorovi. Vidíme, či ja budem mať takto ozvenu? Nevidíme, či ja budem mať takto ozvenu? Tak asi nebudeme čakať na vyriešenie technických problémov, verím, že rado to počas tohto stretnutia verím, že vyrieši a že to nie je až také dušivé. Takže dovolte mi ešte raz vás privítať na tomto stretnutí. Dovolte mi, som veľmi rád, že ste si našli čas a že vás zaujímajú lokálne témy, mestské témy a že teda ste prišli na toto stretnutie a venujete svoj čas stretnutie. Otázka, ktoré trápia možno nielen vás, ale aj obyvateľov, ktorí sa tu nemohli zúčastniť, ktorí sledujú toto stretnutie s občanmi cez online vysielanie, cez tento priamy prenos. Takže aj preto vás poprosím pri kladení otázok na mikrofón, tak aby vlastne tí, ktorí nás sledujú na internet, si mohli vypočuť nielen odpoveď, ale aj otázky. Takže pokiaľ máte nejaké otázky, toto stretnutie ako prvé robíme bez toho, aby bolo pokojované nejakej monotématike, nejakej konkrétnej téme. A je na vás, na čo sa budete pýtať. Ja pokiaľ budem vedieť vás, je to témy odpovedať, ja sa budem snažiť, pokiaľ náhodou ma zaskočíte niečím, čo nebudem vedieť na mieste odpovedať, tak si zapíšeme otázku a potom vlastne zverejníme odpoveď, tak aby píšeme všetky vaše otázky, pokiaľ možno boli zodpovedané. Takže to má záujem, tak mi sa páči, že sme na prvé. Keď nie, tak si môžete zapať, ak nechcete za čínsky pult, tak minimálne zapnúť si mikrofón a rozprávať mikrofón do bod. Keď nie, tak si môžete zapať, ak nechcete za čínsky pult, tak minimálne zapnúť si mikrofón a rozprávať mikrofón do bod. Nech sa páči. Ja sa opýtam. Môžem aj tak, ale je to mikrofón. Ja som z Kasárenskej. Neviem, či je tu niekto z našej ulice, ktorá je ozaj posledná ulica. Prepačte si a použite si tento mikrofón. Alebo nebo nikoho tu není. Ale už bežvade, čo nás skončilo. Verne si týka tú našu ulicu ešte. Tak ešte raz. Môžem ešte raz? Keď môžete do mikrofónu, prosím vás. Ja som z Kasárenskej ulice Lancová Vašbeka. A naša ulica je úplne bedla. Nemáme obchody, nemáme autobusy, mestská doprava vôbec nechodí. My starší ľudia sme naučení celý život, lebo už môžem povedať, celý život sme naučení chodiť cez kolajnice. Teraz ani také nejdeme, hore na voz nemôžeme, peši nemôžeme, autobusy nechodia, peniaze sú není na chodiť cez kolajnice. Sú známi. Ja mám syna invalidného, ktorý potrebuje každú chvíľu pomoc. Sanitka dookola. Ja som naučená na bicykli chodiť, lebo aj tiež už tu nejde tak, tak sa pýtam, čo bude s našou ulicou a čo bude s tým prechodom vlastne. Či tam bude niečo, či cez Korajnice budeme môcť chodiť, alebo ako dlho máme čakať. Keď poputovať budú, ja vám poviem, pán primátor, že teraz som prešla cez most. Lebo kade? Kade, no kade. Tak som prešla na bicykli, keď ma budú pokutovať, bohužiaľ nemám na to.
A ja nie som sám, ja nehovorím, veď za seba. Ja hovorím, za celú ulicu, a ešte nie len za našu ulicu, ja hovorím aj za mesto, čo chodí na cintorín. Lebo tí bakti chodili teda aj zvykli chodiť na cintorín a teraz nemajú kade, každý sa sťažuje. Volíme sa tu mám, ale však riskujeme. Ja som aj mám písala, že riskujem, lebo tak im hovorí invalidnému chlapcovi, ale tu nemôžem byť v hore, bo ona čaká doma. Takže len toľko, prosím vás, čo bude s kasárem a s tým chodinom. Ďakujem za otázku. Viem, že teda situácia všetkých obyvateľov mesta, nie len tých, ktorí bývajú na tej strane ako vy, Kasárenská, Trnavská, Malíhaj, je komplikovaná v súčasnosti. Samozrejme, chápem, že vaše starosti sú iné diametrálne ako tí, ktorí občas idú na cintorín. Netýka sa to teda len obyvateľov tejto časti mesta, ale aj pracujúcich v všetkých obchodníkoch, ktoré sú v tejto priemyselnej zóne, či už sever, juh alebo sever. My ako mesto sme komunikovali s viac ako 70 subjektmi, ktoré majú prevádzky na tejto strane mesta. Čiže áno, nie, s trvalým pobytom je tam tak, čo sa týka obyvateľstva, je to menej ako 5%, niektorí tam síce bývajú, ale obrovské množstvo ľudí je zasiahnutých práve tým, že tam dochádza do práce. A teda odpoveď na vašu otázku. Dňa 11. v tomto mesiaci bola vykonaná mimoriadna obhliadka mostného telesa, tohto mostu, kde statik skonštatoval, že je nutné s okamžitou platnosťou vylúčiť akýkoľvek pohyb cez tento most, akýkoľvek pohyblivé zaťaženie a je nutné okamžite zabezpečiť podopretie tohto mosta pred samodeštrukciou. To znamená, že ten most je v takom stave, on môže padnúť bez toho, aby ste na ňom vstúpili. Čiže ja vás chcem všetkých teda obyvateľov mesta naozaj varovať pred tým, aby cez tento most sa nechodilo, aj keď je veľa ľudí to bere, že na vlastnú zodpovednosť, ale vyjadrenie statika, a nie len toho statika, ktorý bol na obiadke, pretože naozaj je to veľmi vážne rozhodnutie, to, čo on napísal. Takže on išiel do Bratislavy a s predsedom komory stavebných inžinierov z sekcia statikov, šéf vlastne tejto sekcie, mu dal podporné stanovisko dokonca do televízie, kde sa vyjadril, že tá konštrukcia toho mosta, ten most je z roku 1950, on má 70 rokov, cez 70 rokov, a tá konštrukcia toho mosta je spravená tak, že vnútri sú predpínané také lana a tam je možné, že keď príde k pretrhnutiu nejakého ďalšieho lana, ktoré vlastne predpína tieto panely, tak môže dojsť k deštrukcii, spadne ten most, preto aj železnice, a hneď ako dostali oficiálne stanovisko, pretože na miestnej obliadke statik zapísal vlastne svoje stanovisko do zápisu a potom išiel vlastne to predpíslavi, kde si to teda ešte overil a poslal vlastne stanovisko, ktoré bolo už s pečiatkou, ktoré hovorilo o tom, že áno, ten jeho zápis je právoplatný a železnice Slovenskej republiky si až potom vlastne ako dostali túto oficiálnu verziu vlastne rozhodli o tom, že spravia takisto výluku, pretože ak by ten most padol, tak ohrozuje aj cestujúcich železnici a to si nikto nezoberie na zodpovednosť. Čiže v podstate tá obliadka bola o 10. hodine, o pol 12. mi volali, že dopadla zle, tak sme sa stretli na krízovom zasadnutí, rozhodlo sa v spolupráci so Slovenskou správou ciest, v spolupráci s okresným úradom, odbor krízového riadenia a ďalšími zložkami, dopravnými inžiniermi plus zástupcami Slovenskej správy ciest, že príde v okamžitej uzávere, pretože akokoľvek, ako náhle sme ako kompetentní mali vedomosť od statika, že ten stav je taký, že môže kedykoľvek padnúť, tak nikto si nezoberie na zodpovednosť, keby sa takéto nešťastie stalo, že je za to, že vlastne už bere tú zodpovednosť na seba, lebo mal tú informáciu. Čiže preto padlo takéto rozhodnutie a od 14. bol most uzavretý. Od 13. hodiny sme o tomto informovali, že od 14. bude uzavretý a 14.15 už išiel prvý autobus, ktorý sme ako mesto vybavili, mimoriadnu linku, v tom dni to bolo každú hodinu, pravidelne autobus, ktorý vyrážal smerom od IDC
do mesta, tam sa otočil a išiel naspäť. A keďže sme si uvedomovali, že množstvo ľudí v ten deň išlo do práce na bicykli a autobus má určitú kapacitu, tak sme zabezpečili aj nákladné auto z údržby mesta, tak aby išlo s autobusom, aby mohlo ľuďom odviesť tie bicykle, aby sme vlastne neblokovali kapacitu. Čiže toto sa podľa môjho názoru podarilo riešiť veľmi promptne na to, že o 14.00 bol zavretý a o 14.15 bol vypravený prvý autobus s hodinovou frekvenciou. Následne po dni a následne po druhom dni sme si vyhodnocovali vlastne obsadenosť tých autobusov a podľa toho sme upravovali grafikom. Celý piatok a následne pondelok, utorok vlastne zamestnanci mesta kontaktovali tých vyše 70 subjektov, čo som spomínal, plus prijímali dopity od ľudí a snažili sme sa vyhodnocovať to, ako optimalizovať ten grafikon, aby vyhovoval čo najväčšiemu množstvu ľudí. Ja si uvedomujem, že nie sme schopní zabezpečiť tú frekvenciu autobusov tak, aby vyhovovalo každému, pretože súčasné nastavenie tejto mimoriadnej linky nás ako mesto stojí 16 500 mesačne. S tou frekvenciou, ako sme ju upravili pod aktuálnym grafikom. My sme vyhodnocovali požiadavky od IDC, od všetkých veľkých spoločností, ktoré sa tam nachádzajú, komunikovali sme aj s školami a podobne. Snažili sme sa to naozaj nastaviť objektívne. Čiže čo sa týka autobusu, smerom na Sárensku idú dve linky MHD, ktoré sú bežného súčasťou nášho mesta, ktoré už predtým chodili vlastne po obchádzkovú trasu. A k týmto dvom linkám, linke číslo 1 a linke číslo 2, sme pridali vlastne mimoriadnu linku, ktorá už teraz síce nechodí v pravidelných hodinových intervaloch, ale grafikon je zverejnený aj na špeciálnom webe mesta, Serecký most, ktorý sme zriadili. Rado pracoval celý víkend na tom, aby sme čím skôr dokázali sumarizovať tiež nové informácie na jednom mieste, pretože webová stránka mesta aj Sereckých noviniek bola zahocovaná novými a novými článkami. Do toho pribúdali iné články, čiže ak sa človek chcel informovať o tejto konkrétnej téme, tak musel vlastne vyhľadávať. A preto sme zriadili samostatný web, kde teda sú len tie informácie o moste, kde aj dneska nový upravený grafikon je zverejnený. A myslím si, že tie kroky, ktoré sme ako mesto podnikli, v tej situácii, do ktorej sme sa dostali, boli asi najlepšie, čo si viem predstaviť. Myslím si, že tá snaha naozaj bola, od piatku som už komunikoval s predsedom správy štátnych hmotných rezerv ohľadne možností výstavby dočasného premostenia. Následne sobotu, nedeľu, pondelok som sedel s predstaviteľmi armády, dokonca na úrovni veliteľa pozemných síl, ozbrojených síl Slovenskej republiky. Čiže snažíme sa, všetko má naozaj v dnešnej dobe a v našom štáte takú obrovskú administratívu. Keď si pozriete zápisy z krízových štábov, niekoľkokrát sme sa dopytovali zástupcov železníc ohľadne možnosti prechádzania cez koleje. Nikto si v tomto štáte nezobere na zodpovednosť, že by to povolil oficiálne. Bohužiaľ, ten proces je taký, že my musíme podať žiadosť na ministerstvo o udelenie, o riešenie priecestia, pretože zákon nepozná možnosť pešieho prechodu iba, ale muselo by to byť priecestie. Podľa ich smernice nezabezpečené priecestie nikto nepovolí, musí to byť zabezpečené. Tým, že to v obvode železničnej stanice museli by preprogramovať systém, keďže sa jedná o zabezpečené priecestie, orientačne nám povedali, že minimálne pol roka by sa toto trvalo vybaviť a cena minimálne 500 tisíc. Čiže nie je to takto riešiteľné, čo sa týka diaľničnej známky. Ja som v predstihu, predtým ako sa došlo k tejto situácii, žiadal ministerstvo dopravy o udelenie výnimky na tento dvojkilometrový úsek medzi vlastne výjazdom pri Milexe a výjazdom pri Dolnej Strede. Dostal som odpoveď, že vzhľadom na to, aké máme obchádzkové trasy, túto moju žiadosť považujú za neopodstatnenú. Keď 11. prišlo k tejto mimoriadnej udalosti, mimoriadnej situácii, tak som opätovne žiadal, piatok som posielal ďalší mail na ministerstvo so žiadosťou o prehodnotenie tohto rozhodnutia.
rozhodnutia, nakoľko prišlo k výraznému obmedzeniu života obyvateľov mesta Sereď. Keďže typo most je uzavretý nielen pre osobnú automobilovú dopravu, ale aj pre peších a cyklistov. Čiže tie opatrenia, ktoré robíme, ja viem, že nie sú dostatočné. Samozrejme, keď každý, kto tam býva, to vníma, že musí čakať na nejaký spoj, musí niekde stáť, keď prší, nie je to ideálne. To je jasné. Všetci sme nejakým spôsobom obmedzení, tí, ktorí chodia do práce, tí, ktorí chcú ísť len na cintorí, každý z nás je obmedzený. V súčasnosti, keď ak čítate zápisy z krízového štábu, ktorý zvolávam k tejto téme, v súčasnosti stav je taký, že Slovenská správa ciest ako vlastník a správca tohto mosta sa snaží vysúťažiť dodávateľa cez verejné obstarávanie, vysúťažiť dodávateľa podobretia tohto mosta. To podobretie mosta, tejto mostnej konštrukcie je úplne prvoradé, pretože tým, ako je nestabilný ten most a môže teda sa zrútiť podľa vyjadrenia statika aj nejakým porivom vetra, prípadne zmenou teploty, tak toto podobretie zabezpečí, že za prvé sa bude môcť obnoviť železničná doprava na trati Sereď-Galanta a za druhé cez ten most budú môcť chodiť znova peši a cyklisti. Auta už nie, toto podobretie nebude dostatočné na to, ani ho nevedia spraviť tak, aby neobmedzovali železničnú dopravu a zároveň, aby mohli tady chodiť aj osobné autá, ale peši a cyklisti tady budú môcť ísť. A druhú alternatívu, ktorú riešime my súbežne, pretože toto je kompetencia Slovenskej správy ciest, to je aj povinnosť, nielen kompetencia. Ja mám v maili kópiu listu, ktoré im zaslali Železnice Slovenskej republiky, ktoré sa s takýmito problémami stretávajú po celom Slovensku. Železnice Slovenskej republiky už majú smernicu, ktorá má presnú tabuľku na každý jeden traťový úsek, ak príde k výluke, tak koľko je hodinová sadzba, čo si poštujú tomu, kto spôsobil vlastne zavinil tú výluku. Čiže oni idú veľmi tvrdo, štátna firma proti štátnej firme. Hej, vymáhaci. My ako mesto Sereď si tiež budeme nárokovať vlastne preplatenie týchto strát, ktoré nám vznikajú vlastne nedôslednosťou Slovenskej správy ciest, ktorá sa nestarala o svoj majetok. Avšak na druhú stranu to je iba možnosť, že či nám to preplatia alebo nepreplatia. Ten druhý variant, ktorý som teda načrtol, je ten, že keď bude môcť podopretý, budú môcť chodiť peši a cyklisti, my podnikáme ako mesto z vlastnej iniciatívy všetky kroky preto, aby sme zo správy štátnych hmotných rezerv dostali na základe toho, že som vyhlásil mimoriadnu situáciu, dostali uvoľnené alebo zapožičané prvky mostnej konštrukcie, taká skladačka ocelová, ktorú by nám ženisti vedeli ponad tento most postaviť tak, aby osobné autá mohli prechádzať. Šírka toho mosta síce nedovoluje obojsmernú premávku, preto by tam boli semafory, ale vedeli by sme ponad ten existujúci most, keď bude podopretý, spraviť vlastne ocelový most, ktorý umožní do doby začatia výstavby, pretože Slovenská správa ciest mala plánovanú rekonštrukciu toho mosta, ale začiatok výstavby až začiatok roka 2024. A keďže došlo k mimoriadnej situácii a my nebudeme obmedzení jeden rok počas trvania výstavby, ale takmer 2 roky a možno aj 2 roky, tak preto vlastne podnikáme tieto kroky, aby aspoň čiastočne sme vedeli zmierniť túto situáciu pre ľudí, aby osobné automobily tam mohli ísť. Čiže požiadali sme opätovne o udelenie výnimky zo spoplatnenia. Tlačíme na Slovenskú správu ciest. Ja osobne som inicioval pracovné stretnutie medzi zamestnancami Železníc Slovenskej republiky plus Slovenskej správy ciest, tak aby sa skoordinovali, pretože vyjadrenia zamestnancov Železníc Slovenskej republiky boli také, že nevedia, s kým tam vôbec majú komunikovať na túto tému v Slovenskej správe ciest. Čiže u mňa sedelo 6 ľudí, v kancelárii sedelo 6 ľudí, traja boli zo Železníc, traja zo Slovenskej správy ciest, kde si vymieňali technické informácie o tom, ako ich statik navrhol to podopretie, či je to v poriadku, aké ďalšie kroky musia vyvinúť na to Slovenská správa ciest, aby dostali vlastne kladné stanoviska zase od železníc, aby čím skôr vedeli podopreť ten most. Takže ja chápem vašu frustráciu a my ako mesto sme sa, myslím si, že snažili v maximálnej možnej miere
čím skôr zabezpečiť aspoň tú autobusovú dopravu, ktorá, ja viem, že nie je riešenie na všetko, ale určite aspoň čiastočne pomôže na to, aby ste sa vedeli dostať z kasárenského mesta a naopak. Čo sa týka nákupov na tej stránke, ktorú sme zriadili, sme takisto aj z tohto dôvodu dali informácie a linky na to, kde si môžete objednať online nákup s dovozom. To znamená, že ja viem, že je to problém, lebo v tej časti nie sú obchody. Preto sme mysleli aj na toto a ľuďom, ktorí potrebujú si nakúpiť a majú problém sa dostať z jednej strany mesta na druhu, tak aspoň týmito informáciami o podnikateľoch alebo spoločnostiach, ktoré poskytujú donášku nákupov domov, tak sa snažíme nejakým spôsobom byť ústretí. Hľadáme aj možnosti ambulantného predaja, oslovujeme spoločnosti, aby či nemajú záujem toto tam riešiť, ten ambulantný predaj, vlastne predaj z dodávky. A verím, že aj toto by bolo možné nejakým spôsobom zlepšenie fungovania vlastne v tejto časti mesta. Takže ak som vám odpovedal... Dúfajme, že bude. Ja viem, aj čo sa týka termínov, prvé stretnutie, keď sme sedeli na krízovom štábe, ohľadne Podpretia mosta, padali termíny 2 až 3 týždne. Na poslednom už to boli 2 až, teda mesiac až 2. Ja. Čiže, no predpoklad, aj tých priamo zamestnancov zo Slovenskej správy ciest, aj oni predpokladali, že vyhlásenie mimoriadnej situácie dostanú kladné stanovisko k tomu, že môžu obstarať Podpretie mosta bez verejného obstarávania. Ale dostali zamietavé stanovisko. Čiže Úrad pre verejné obstarávanie, respektíve sekcia, ktorá má na starosti verejné obstarávanie na Slovenskej správe ciest, im dal zamietavé stanovisko, že nakoľko ten stav bol predpokladateľný a nenastal nejakou živou pohrobou alebo niečím, čo sa nedalo očakávať, tak vlastne ani vyhlásenie mimoriadnej situácie neoprávňuje vlastne zadať zákazku bez verejného obstarávania. Preto sa to stále naťahuje. Takže ak má niekto doplňujúcu informáciu, otázku. Že akú má sereť ľudí, doma sedia, vypisujú na Facebooku a nikto sa nestará, nadávajú na primátora, nadávajú na všetkých, ale nikto sem neprišiel sa presvedčiť, ako to je. Dúfam, že pán novinár náš napíše na ceremonie, že čo to je vlastne, aby sme všetci boli informovaní, lebo nikto sa nestará. Takže utekajú cez skolajnice, všade stade a my to odneseme. Tí, čo potrebujú ozaj do toho mesta ísť, alebo autobus. Ešte jedno pripomenem, pán primátor, že jedna pani povedala, ale tá, čo chodí do kasáren, povedala, že autobusa nechodí ani mestská doprava, čo chodila ráno okolo 8 a potom po 4 naspäť. A ona povedala, že autobusa povedal šofér, že na čo by tam išiel na kasárenskú, keď nikto neide. Takže každý sa musí majú tam ísť, tak sú povinni tam ísť. Preveríme toto, samozrejme, že to preveríme, ale neviem teda povedať za každý svoj, ale vo štvrtok došlo k mimoriadnej udalosti. Ja som v piatok sadol do auta a ráno som išiel na opačnú stranu mosta, prešiel som si to niekoľkokrát už vo štvrtok, keď sa udávali zátarasy, prešiel som si to niekoľkokrát v piatok a v piatok ráno za tým autobusom o 7:30 som išiel. Bol na Kasárenskej, mám to dokonca nafotené a natočené. Na autobus, ešte som si meral časy, koľko mu trvá od kasárni prejsť vlastne cez ten obchvat. Čiže... Keď bývame na začiatku a na konci je zastávka, tak už mi starší odtiaľ to, ja nehovorím, že neprejdem, že aj kabelu, aj nákup, všetko. Takže keď bude chodiť mestská doprava, keď bude môcť, lebo ja mám syna invalida, ktorý časovo ma zržuje. Časovo. Takže ja, keď bude autobusová zastávka aj bližšie, ho tam využijem, ale keď nebude, tam dozadu do kasárne ísť, tak na bicykli prejdem. A bicykli, ak prídem na svet, potom tak nejako. Je to veľmi dobrý podnet z vašej strany. Pretože ja na cintorín chodili autobusom, kedy sa zastaví pri cintoríne autobusom. Môžeme riešiť to. Na 12. majú aj pečivárne, potom majú aj
pristavie Hnilár, potom na Krikumpe, ako kávovi mysu, aj tam je zastávka a na naša ulica je, ale odjakšiva naša ulica bola tak zanedbaná, takže... Pri tých kávovinách sme presunuli tú dočasnú zastávku z toho titulu, že prvotne ľudia žiadali na priemyselnú ulicu sa potrebujú dostať takisto do práce. Čiže zriadili sme dočasné zastávky autobusové na križovatke Bratislavská priemyselná. Potom prikázali zase podnety od ľudí, že sa tam necítia komfortne, asi vieme prečo, pretože tam zastavovali auta a podobne. Tak sme sa po viacerých takýchto ohlasoch rozhodli, že tá zastávka bude presunutá nie na križovatke priemyselná Bratislavská, ale na reálnu, teda plnohodnotnú zastávku, ktorá je pri kávoviach. Čiže áno, tam sú hustejšie, ale ten podnet, ktorý my hovoríme, v súčasnej dobe by nás to asi nestalo príliš veľa, možno nejaké zhrnanie toho času, že by sme tam vedeli umiestniť možno zastávku na znamenie. To tej pravidelnej linky, ktorá aj tak zachádza na Kasárensku, takže niekde pri cintoríne alebo v tej zákrute, ako je vlastne zariadenie detského domova, tak by sme vedeli možno dať nejakú zastávku na znamenie, že ak tam ľudia čakajú na tú MHDčku, tak by im tam autobus zastavil. Toto si myslím, že je riešiteľné. Môžete pokračovať aj iné ulice sú, ale toto bola najhľadnejšia ulica naša, lebo fakticky Kasárenská je tá najposvetlejšia. Dobre. Pán primátor, ďakujem pekne, ja idem, lebo časovou. Tak ďakujem, že ste si dali tú námahu a prišli. A idem cez, bola oni, cez most. Nič mi nezbýva, lebo mám vysiel. Keď ma budú poputovať, nemám. Tak nie ide o poputu, ale ide o to, že ten most môže spadnúť. Tak nech sa páči, nie, robia vás to jeho. Dneska je menšie riziko prejsť cez kolaje, čiže je vylúčená doprava. Nech spadne most. Idú okolo, nikto tam, kto nebýva tam na tej ulici, nikto, ja nebývam tam 2 roky, a tam bývam 50 rokov celý život. Takže už môžem povedať. Takže to je to, že nemáme kde ísť. Ideme na stanicu 5 minút, na stanicu museli sme ísť dokola. Ideme do mesta, musíme ísť cez Galantu. Tak ja už neviem kde, na stanicu 5 minút tam sme nemohli ísť, lebo sa ozožáci boli. A teraz prišla táto doba a ešte sú také reči, že prečo tam bývame, no pretože tam bývame. Pán primátor, prepáčte, nemyslím, že tá hlavná Kasárenská nemá záujem len doma, blá, blá, blá. Jasné. Ja vám zopakujem, lebo ste ma nepočuli, keď ste sa už učili, budem sa snažiť, je to nebezpečnejšie cez most ako cez kolaje, keďže je vylúčená doprava, ale oficiálne nemáme povolenie ani tady, ani tady. Je tam kamera, ja to vidím, že je tam kamera, ja to vidím, že je tam, ale koľko autákov sa otáča na našej ulici. Takú premávku ani dani ani si nemajú, čo bolo piatok na našej ulici. Áno, ten deň to bolo. Že tam zle je tá zle vyznačené všetko. A keď hovoríme, že len osadenie dopravného značenia na obchádzkovej trasy, ktoré je povolené, trvá 2 týždne. A hovorím, že nikto nemá záujem nadávať. Nech prišli, mali sem prísť všetci, keď majú vidieť, alebo aj je to pravda, bohužiaľ. Nemám na vás nič, ani na druhého primátora. Vy ste není vinovatí, to sú cestári. Lebo cestná správa to má na starosti, ale keby boli tlačili aj prechodcovia, vedeli, ja bom stavie ten most, mohli. Tak keď nerobím, ďakujem pekne. A ja ďakujem, dovidenia. Uvidíme sa. Tak ako má niekto ďalší nejakú otázku, či už k tejto téme, alebo v nejakej iné, nech sa páči. Duša, nech sa páči. Dobrý deň, pozdravujem všetkých, kto na tejto parkovacej sále nemôžem interpelovať, tak som využil túto možnosť, ktorá teraz ste vydali, že môžem sa tu opýtať na nejaké otázky. Vidím, že máte tých problémov veľa, ale vždy budú problémy, to sa čakajte. A teraz, keď musíme chodiť okolo toho mosta, nemôže byť cez most, musí byť dokola, a vychádzam smerom zo Severní, tak spadám Lúženec, spadám Milex a keď sa vraciam
náhodou spadám strašnú haulu na vchode, na vstupe do mesta Sereď, na pozemkoch pána. Ja to nebudem menovať. Hej. Opýtam sa priamo, robí sa ešte v tejto veci niečo? Ohľadne Lužence, Milexa a toho vstupu do mesta. Nežiadam o to, aby došiel pán minister životného prostredia sa poprechádzať. Žiadam o to, o odpoveď, aby si mi povedali, či sa niečo rieši, alebo sa nerieši v týchto veciach. Xkrát som to interpeloval na minulom zastupiteľstve, teraz by som to chcel vás sa opýtať. Áno, Lužence, Milex a vstup do parku. Ďalšie, čo vstup do mesta Sereď. No, na Trnavskej ulici. Na Trnavskej, začiatok Trnavskej ulici, oproti Park Sídu, čiže tam je taká strašná hula, ktorá je tam už niekoľko rokov, vyhovárajú sa na životnom prostredí, nedá sa, ale len sa pýtam. Ďalšia vec, čo by som chcel teda veľmi sa opýtať, no ešte predtým by som chcel obrátil. Nemohlo by sa toto aj zverejniť na stránkach sereckých noviniek, tie otázky a odpovede, aby ste tie odpovede zvali? Také, lebo nie každý streamuje. Áno, nie každý streamuje, hej. Stretli sme sa na fotbalovom štadióne v Seredi. Áno, boli ste tam aj viackrát. Pýtam sa, kedy sa tam začne niečo riešiť, aby tam bol poriadok, aby to bolo, jak sa patrí, lebo je to ostuda mesta Sereď. Skúste mi odpovedať konkrétnu osobu, kto je za ten neporiadok zodpovedný a kto v tejto veci má nejak stanovisko, lebo keď sa niekoho pýtam, nikto nie je zodpovedný, nikto nevie odpovedať. Najdôležitejšia otázka, čo mám, je firma, alebo firmy pána Krošláka Tomáša, ktorá je nám dlžná strašne veľa peňazí, mesto Serenca, BRO, Malý Háj. Mám, keby ste náhodou nevideli, ja mám presne zistené všetky veci, čo sa týka tejto dlžoby, ktorú nám narobil. Rieši sa to na niečo, alebo ako formu sa postupuje? Ďakujem z mojej strany všetko. Ďakujem. K prvej otázke. Milec, vstup do mesta a Lužinec. S majiteľmi spoločnosti Milec Galanta mám dohodnuté pracovné stretnutie, dokonca pri ich návšteve Slovenska, nakoľko sa jedná o rodinu z Libanonu, ktorá vlastní viaceré potravinárske podniky. A Milec ako objekt aj pozemok si držia ako priestorovú rezervu na svoje budúce podnikateľské aktivity. Mám aj navrhnuté riešenie, ktoré im chcem predostrieť na tomto osobnom stretnutí. Má sa konať, hneď vám poviem termínovo. V stredu 14. júna sa mám stretnúť so zástupcami spoločnosti Milec, ktorí by mi mali povedať svoje názory, svoje plány a svoju víziu toho, ako budú tento pozemok využívať. Bol si poslancom spolu so mnou, keď mesta dostali do rúk nástroj, ktorým môžu dvihnúť daň z nehnuteľnosti, pokiaľ sa majiteľ nestará o dané objekty a ohrozujú svoje okolie. Čiže tie podmienky sú tam jasné, potrebujeme trikrát vyzvať majiteľa, aby začal vykonávať nápravu, a keď nebude po troch upozorneniach reagovať a konať, tak mesto má možnosť zvýšiť nasledujúci rok o 10 násobne dan z nehnuteľnosti na daný objekt alebo na daný pozemok. Čiže nakoľko mám s nimi osobné stretnutie, ja im toto budem tlmočiť na tomto stretnutí najprv. Myslím si, že je to férovejšie, keď chcem s nimi dostať nejakú dohodu, ako ich najprv vyzývať, alebo teda dávať im informáciu o nejakom pokutovaní alebo niečo. Čiže ak mám prísť osobnému pracovnému stretnutiu, preferujem tento spôsob komunikácie. Najprv im si vypočujem ich návrh, mám aj ja pripravené riešenie, ktoré by som im chcel predostrieť. Jedná sa o zámenu s inými pozemkami. Máme priemyselný park v Sereď, ktorý je
kompletne pripravení na výstavbu, plus inžinierské siete, dopravné napojenie a všetko. Čiže pokiaľ to naozaj má byť iba ich územná rezerva z dlhodobého hľadiska, tak pokiaľ my zvýšime 10-násobne daň z nehnuteľnosti na daný objekt, neoplatí sa im to držať a mohli by sme vyrokovať zámenu s pozemkami niekde v priemyselnom parku, či už cez spoločnosť Regot alebo cez iných, tak aby sme vlastne uvoľnili ten areál Milexu pre nejaké riešenie. Rokoval som aj s okresným riaditeľom hasičského zboru a zároveň s policajným oddelením v meste Sereď, ktorí majú dlhodobo záujem o presťahovanie svojich budov do priestoru niekde pri diaľnici. Čiže aj toto je možno téma, pretože záchranné zložky v meste Sereď sú síce v centre, ale blokujú nám určitý možný rozvoj napríklad Pekárskej ulice, ktorá by mohla byť buď zjednosmernená, alebo inač využívaná. Čiže toto bude predmet tohto rokovania. Pán riaditeľ okresného riaditeľstva hasičského a záchranného zboru už dlhodobo požadoval zmenu dislokácie hasičskej stanice Sereď. A toto je jeden z možných bodov, kde by mohli byť presťahovaní. Čiže áno, čo sa týka Milexu, prebiehajú tam rokovania. Druhá otázka bolo ten vjazd do mesta zo smeru Trnavska. Osobne som tam bol to nafotiť, riešili sme aj hromadenie odpadu za tou kamennou stenou, ktorú tam má daný človek, alebo teda majiteľ toho pozemku. Toto bolo vyčistené niekoľkokrát, znova sa to tam hromadilo. Vyzývali sme majiteľa k odstráneniu tých drevených stavieb. Podľa vyjadrenia vedúceho oddelenia životného prostredia je to veľmi ťažká komunikácia s týmto človekom. Avšak vidím tam tiež možnosť určitej páky, pretože pokiaľ má niekto reklamu na svojom oplotení, tak tú reklamu niekto platí. Ale my vieme, ak je ťažká komunikácia s majiteľom pozemku, tak možno sa budeme vedieť baviť s tými platcami tej reklamy, či si tam majú mať umiestnené reklamné panely alebo nie. Pokiaľ ten človek nedotnie, je ochotný s mestom komunikovať a odstráňovať vlastne neporiadok, respektíve skládku, ktorá je na jeho pozemku. Čiže áno, snažím sa aj toto riešiť. Nie je to ľahké, ale teda je to riešenie. Čo sa týka Lúženca, komunikoval som s pani Zuzanou Balkovou, ktorá je poradkyňa v oblasti odpadového hospodárstva. Dostal som kontakt na osobu na ministerstvo životného prostredia, z ktorou by to bolo možné riešiť, alebo ktorá by mala byť ochotná riešiť takúto tému, pretože v tej burlivej politickej situácii či už jeden alebo druhý alebo tretí minister zatiaľ asi nie sú tí, ktorí by sa vedeli venovať našej téme, ktorá tu dlhodobo leží, ale teda áno, aj tuto máme záujem to riešiť. Ďalej boli otázky štadión. Do konca týždňa, čo otvorím si mail. Pána Andráčika. A tým menom som odpovedal na ten záver tvojej otázky, že kto je zodpovedný. Správa majetku Sereď má v správe tento majetok mesta, takže za údržbu je zodpovedný konateľ správy majetku Sereď. Samozrejme má pod sebou nejakého zamestnanca, ktorý to nezvláda, aj podľa vyjadrenia konateľa. Náklady neskutočne stúpli pre túto našu obchodnú spoločnosť na údržbu. Pán Andrášik na osobnom stretnutí so mnou sa vyjadril, že bude pripravovať nejaký materiál aj pre športový klub futbalu o tom, ako stúpli náklady pre mestskú obchodnú spoločnosť v situácii v oblasti vlastne údržby tohto štadióna, aj keď je stále ako nie. Ja viem, že teda nie je zďaleka rúžové. A keď si vezmeš, ako bol ten stav pred pol rokom, už len samotný vstup do areálu bol nebezpečný na dôvod opadávania omietky. Ja nehovorím, že sa tam robia zásahy, to nie. A to sú naozaj iba kozmetické úpravy. Čo sa týka
čo sa týka samotnej prestavby, my čakáme na dodanie kompletne spracovanej projektovej dokumentácie, ktorá je v zmysle vydaného územného rozhodnutia na stavebné povolenie. To, čo sme vlastne preberali pri téme štadión, že sa prepracovala projektová dokumentácia na druholigový štadión, kde nepríde k demolácii tej tribúny, ale príde k jej prestavbe a prípadným dostavbám. Čakám na túto dokumentáciu z dôvodu, že potrebujeme pre opätovnú žiadosť dotáciu z úradu vlády, teda z rezervy premiéra, do ktorej teda nedávam už v tejto politickej situácii veľmi nádej, ale skúsime to, tak potrebujeme mať rozpočet, pretože už bolo vyjadrenie štátneho tajomníka na ministerstve financií, že nedajú v žiadnom prípade za obdobných podmienok, ako mesto Stred dostalo tú dotáciu prvýkrát, to znamená, že neboli tam žiadne záväzky, žiadna spoluúčasť a nebol posudzovaný ten projekt. Čiže ak chceme podať opätovnú žiadosť o dotáciu, musíme mať v prvom rade projektovú dokumentáciu, rozpočet, túto im zaslať, oni to pošlú na útvar hodnoty za peniaze, na posúdenie a požadujú minimálne 30% spoluúčasť. Tuto ale máme, napokon máme rozpočtovaných 500 000 z rozpočtu mesta na rekonštrukciu. Čiže to, keď budeme mať rozpočet, ktorý sa teraz má finalizovať, pretože ešte sa prepracoval projekt elektriky, ten prvotný projekt prvoligového štadiona počítal s tým, že sa tam musí vybudovať nová trafostanica, druholigový štadión to už nevyžaduje, čiže toto sa tam prepracovalo. To je že vraj posledné chýbajúce kladné stanovisko od západoslovenskej distribučnej, ktoré by malo byť v priebehu budúceho týždňa vybavené. Čo sa týka nejakých iných úprav a otázok, ktoré dostal od obyvateľov, že máme 500 000, prečo nezačneme aspoň s nejakými úpravami, to je presne, už som to niekoľkokrát spomenul, potrebujeme mať informáciu, či nám to započítajú do spolufinancovania, pretože pokiaľ my tých 500 000 teraz minieme na odstránenie všetkých tých nedostatkov, či už rozdrvenie betónu a podobne, a následne budeme žiadať o dotáciu, nebudeme mať v rozpočte kryté spolufinancovanie, tak nemôžeme teda tým pádom žiadať o to spolufinancovanie. Keby nám nevyšla táto žiadosť o dotáciu z úrady vlády, je to ten plán B, ktorý som tiež spomínal na predchádzajúcom stretnutí ohľadne štadióna. Budeme sa uchádzať o dotáciu z fondu na podporu na rozvoj športu, na podporu športu, pardon. Tam je ale problém, že tento rok sme nemali možnosť podať tú žiadosť, keďže termín na podávanie žiadosti bol skôr, ako sme mali vydaný projekt, alebo dokončený projekt a vydané stavebné povolenie, preto sa podával projekt tenisových kurtov a budúci rok, pokiaľ teda nebudeme mať kladné stanovisko z úradu vlády k tejto dotácii, tak budeme budúci rok podávať žiadosť na futbalový štadión na tento fond. Tam je ale nižšia alokácia finančná, maximálna možná suma, ktorú podporí jeden projekt, tento fond v tomto roku, neviem ako bude budúci nastavený, ale v tomto roku je 1,1 milióna. A takisto je tam 30% spolufinancovanie nutné. Čiže toto je k futbalovému štadiónu a posledná otázka bola prošla. Malý hype. Áno, riešime toto má oveľa viac informácií a moja zástupkyňa, keďže neviem sa všetkým témam venovať plnohodnotne, takže Mária má naštudované aj čo sa týka toho, koľko nám je firma, alebo teda všetkých firmy, ktorých konateľom bol pán Krošlák, koľko nám je dlžný, akým spôsobom to budeme vymáhať, boli zaslané, myslím, že predžalobné výzvy, dobre hovorím. Boli poslané návrhy na exekúciu, keďže tieto firmy išli, myslím si, že do krachu, tak to bude veľmi ťažko vymáhateľné, ale teda snažíme sa súdnou cestou dostať peniaze, ktoré nám táto spoločnosť dlhuje, späť. Čo sa týka bližších informácií, ak treba, tak Mária určite zodpovie, ale viem, že komunikovali ste. Je potrebné, aby tieto témy samozrejme nezapadali právne, pretože úplne chápem, je tu určitá
spoločenská zodpovednosť za to, ako, ako sme sa správali k tomto mestskému pozemku, takže úplne chápem tvoju otázku. Ak som zodpovedal na ostatné, že postačuje, tak by som dal priestor nebo. Áno. Nie, začo. Niekto iný ešte nejakú otázku, nech sa páči. Dobrý deň. Pán primátor, ja by som sa vás rada spýtala, akým spôsobom bude mesto riešiť parkovanie a dopravnú politiku. Išli nové zmeny a doplnky územného plánu. Parkovanie podnesenie nie je riešené. Viete, že ja bývam na námestí Slobody a túto sobotu vlastne piatok sa stalo, že sme dostali telefonát údajne od mestskej polície, že si máme láskavo preparkovať odtiaľ svoje autá, pretože cyklisti budú potrebovať naše miesta. No ako tí ľudia k tomu prídu, ktorí si platia 200 eur mesačne za parkovanie a dostanú takýto telefonát, že si preparkujte svoje autá na Kúpeľné námestie. No Kúpeľné námestie bolo zatvorené. Ďakujem. Pokúsim sa reagovať, lebo je to naozaj ťažká téma. Ako parkovanie je ťažká téma v každom meste. Samozrejme, nebudem sa jej vyhýbať, pretože je to nutné riešiť. Mali sme už nejaké pracovné stretnutie, alebo teda bavíme sa o tomto s viacerými poslancami, ktorí sa téme dopravy venujú. Budeme sa snažiť pripraviť materiál ohľadne rezidenčného parkovania, ale aj abonentného parkovania, alebo na týchto síce nie obyvateľov mesta Sere, ale užívateľov infraštruktúry mesta Sere tiež nemôžeme zabúdať. Čiže toto je téma, ktorá nie je ľahko riešiteľná a nie je ani rýchlo riešiteľná, čo sa týka celkovo parkovacej politiky mesta. Aj väčšie mesta sa s tým boria niekoľko rokov a snažia sa to nastavovať a nie je to téma alebo nie je to otázka, ktorá sa dá spraviť zo dňa na deň. K tým konkrétnejším, čo ste sa pýtala alebo čo ste spomenuli, ja som zasielal alebo teda podpisoval list, v ktorom som prosil o pochopenie všetkých majiteľov nehnuteľností aj prevádzok na tomto námestí Slobody v rýchlej parkovej ulici, pretože v tomto liste som ich informoval, že v meste Sereď budú sa konať tradičné podujatia, ktoré vlastne v centre mesta sa každé ročne opakujú. Tentokrát to bol myslím, že už 8. ročník Sereď maratónu. 17. Pardon. Som si to pomýlil s nejakou inou akciou, ktorá bola 8. ročník. Takže 17. ročník Sereď maratónu. A Serecký hodový jarmok. A ešte tam je nejaké ďalšie podujatie, čiže v tom liste, ktorom som poprosil teda o porozumenie tomu, že mesto Sereď potrebuje nejakým spôsobom mať aj takéto kultúrne podujatia niekde umiestnené a zastrešené, tak som posielal, čiže možno ste ho nedostali, alebo neviem, malo to byť roznesené našimi doručovateľkami, takže neviem, či ste nedostali do schránky. Čo sa týka toho telefonátu, samozrejme, ak bol takýmto spôsobom formulovaný, tak to nie je správne. Mesto v takomto prípade má poprosiť a dať nejaké alternatívne riešenie. V tomto prípade to alternatívne riešenie nezohľadňovalo to, že to parkovisko je tiež súkromné. A ja som teda bol informovaný o tom, že v nedeľu sa mali konať preteky a v sobotu večer bolo to parkovisko uzavreté. Kontaktoval ma pán poslanec Štefanek, ktorý teda bol aj spoluorganizátorom tohto Sereď maratónu. Či neviem, koho je to parkovisko, či nemáme telefónne číslo, keďže moja zastupkyňa v tomto prípade bola rýchlejšia, tak ho zastala ona. A dokázali to vybaviť s pani majiteľkou tohto pozemku, takže vlastne ešte akceptovala, aj keď teda mám sa s ňou stretnúť, lebo chce asi riešiť aj budúcu výstavu na tomto pozemku, keďže majú v pláne zastaviť. Čiže pre nás ako pre mesto budú vznikať zase ďalšie problémy, pretože v blízkosti centra mesta je to jedno z najväčších parkovísk na Kúpeľnom námestí, kde keď bude zastavené, čo nemôžeme teda zabrániť, lebo je to súkromný pozemok, každý má právo využívať svoj majetok spôsobom, ktorý mu umožňuje v tomto prípade územný plán mesta. Takže budeme postavení pre ďalšie problémy.
Jedno z možných riešení je aj to, čo som navrhoval, keď sa bavíme o tom lokálnom probléme, nie o celomestskej parkovacej politike, to, čo som navrhoval aj už vo volebnej kampani, využiť možnosť parkovať vo dvore mestského úradu a sprístupniť toto parkovisko aj pre verejnosť. Pretože parkovisko, ktoré máme k dispozícii v areáli mestského úradu, je pomerne veľké, je využívané zamestnancami mesta, ale v poobedných hodinách a podvečerných hodinách je prázdne. Čiže keby sme tam dokázali nastaviť nejaký režim spoplatnenia v čase pracovnom, kedy by sa obyvateľom z okolitých domov alebo návštevníkom prevádzať v centre mesta neoplatilo tam parkovať, v takom prípade by teda prioritne využívané opäť zamestnancami mesta, ktorí tiež potrebujú sa dostať do práce a niekde mať parkovaný osobný automobil, ale zase v poobedných hodinách, kedy oni odchádzajú z práce, toto parkovisko je nevyužité a mohlo by slúžiť či už nakupujúcim alebo ľuďom, ktorí v blízkom okolí bývajú, ktorí by si tu vedeli zaparkovať tie osobné automobily zase na noc. Čiže toto je plán, samozrejme naražme to ešte na nejaké technické veci, ktoré potrebujeme vyriešiť, a to je umiestnenie vozidiel údržby mesta, ktoré tu parkujú, čiže nevieme zatiaľ verejne sprístupniť hneď okamžite toto parkovisko, pretože potrebujeme najprv vyriešiť premiestnenie údržby mesta niekde, navrhnúť, máme nejaké riešenie, ale všetko nie, nejaký čas trvá, ale keby sme premiestnili, pretože na tú parku kozačky, na tú parku je vlastne ramenáč, ktorý vozí mestské kontajnery, veľkoobjemové, veľkokapacitné, plus tie malé autíčka piača, ktoré zabezpečujú údržbu mesta. Čiže toto, keď nájdeme a máme teda vytipované nejaké lokality, keď sa nám to podarí premiestniť údržbu mesta na iné miesto, aby z centra mesta nevychádzali kozačky, tak budeme mať v dispozícii toto parkovisko. To parkovisko má ešte jednu výhodu, že do budúcna je možné z neho spraviť dvojpodlažné, pretože ono je tak utopené, že rampa tam už nájazdová kvázi je, čiže to je ale už väčšia investícia samozrejme. Ale budeme sa snažiť hľadať aj možnosti financovania tohto dvojpodlažného parkoviska z toho dôvodu, že v rámci centra mesta Sereď naozaj máme problém s parkovacími plochami. A nie len v rámci centra, ale nemáme riešené ani záchytné parkovisko, ktoré by aspoň čiastočne odbremeňovalo mesto, keďže veľa ľudí je tu tranzitujúcich, že príde, odparkuje auto a ide na autobusom do Bratislavy alebo niekam. Čiže aj toto by nám pomohlo, keby sme vedeli vytipovať lokalitu, ktorá by bola aj reálne uskutočniteľná, pretože v územnom pláne máme viazanú jednu lokalitu na záchytné parkovisko, ale je zase na súkromných pozemkoch, kde nepríde k tej realizácii, čiže my sa musíme zamyslieť naozaj na tým, kde zriadiť záchytné parkovisko, tak aby tam sme vedeli dostať buď kývadlovú dopravu smerom na autobusovú stanicu, na železničnú stanicu, alebo zabezpečiť, aby dopravcovia stáli aj na tom záchytnom parkovisku. Takže zatiaľ toľko, čo sa týka tých podujatí, ako je Sredský vodový jarmok a podobne, kde opäť teda príde k nejakému obmedzeniu dopravy v týchto častiach, tak budem sa snažiť riešiť aj to, aby obyvateľia mesta mali možnosť zaparkovať aj na dvore mestského úradu, pretože kam tie auta dať a treba ich mať bezpečí. Dúfam, že som zodpovedal aspoň čiastočne vašim otázkam. Na toto ešte budem reagovať. Nech sa páči. Ja si myslím, že keď si tam niekto platí parkovací miesto, tak buď mu bude nejakým spôsobom mesto refundovať tie dni, ktoré tam parkovať nemôže, a zabezpečí mu parkovanie niekde inde. To je vec jedna. Ale z druhá, ja si myslím, že keď tam majú 30% parkovacích miest, pokiaľ sa nemýlim, môže byť. Áno, taká je smernica. Áno, taká je smernica. Takže na tých spoplatnených parkovacích miestach ja nevidím dôvod neparkovať svoje auta, keď si riadne platíme za parkovanie. Nevidím dôvod pri žiadnych akcii. Ale čo mňa pri tejto akcii konkrétnej nahnevalo, vyslovene ma to nahnevalo, to bol zdrav papiera, čo tam bol zavesený. Aj na tom stĺpe, aj pred kaviarňou. Napísať na papier, že preparkujte si svoje autá, pretože vám ich môžeme odtiahnuť na vaše náklady, tak to je trošku silná káva.
A toto bolo od mestskej polície takto riešené? Tam nebol podpis, tam nebol kontaktný telefón, tam nebola kontaktná adresa. Tam to máte pravdu, to je... To je strach papiera. Neštandardne a nesprávne riešené, takže toto budeme sa snažiť zlepšiť a zistiť, že prečo to bolo takýmto spôsobom riešené, pretože tá komunikácia by mala byť úplne iná. Presne ako ste povedali, hľadať možnosti, ak má niekto zaplatené parkovacie miesto, má reálne na ňu právo národ ho používať. Čiže ak ho obmedzujeme, tak by sme s tým človekom mali komunikovať, aké iné možnosti mu vieme na to poskytnúť. Na jednej strane treba chápať to, že každé mesto v prípade podujatia a podobne určitých časových intervalov obmedzuje svojich obyvateľov, ktorí bývajú v centre, pretože kultúrne alebo iné podujatia predsa nebudeme usporiadovať na periférii, keď máme námestie, ale áno, ten spôsob komunikácie, prípadne tá refundácia je na mieste, súhlasím s vami. Ďakujem. A preto ešte raz na to zareagujem a práve preto som žiadala v tých zmenách a doplnkoch, ktoré išli a boli schválené uznesením v marci na tomto zastupiteľstve. Preto som tam žiadala dopravný generál. Bolo mi povedané, že dopravný generál je drahý svoj bezpečnosti. Takú informáciu mám aj ja. O dopravnom generáli sme sa bavili ešte pred 5 rokmi a tiež som mal informáciu, že je to príliš drahý dokument na to, aby si ho mesto sfere nebolo zaplatiť. Ale viete, tak ako dopadlo s tým mostom, že sa upchala Serec, tak sa takisto upchá, pokiaľ ten dopravný generál nebude riešený. Nebude riešené parkovisko, nebude riešené napájanie ciest, už hľadom na tie územné konania, ktoré prebiehajú, kde sa na námestí Slobody plánuje tá veľká výstavba s 19-20 litrami. Tam vôbec nie je riešené to napájanie na tú cestu. Pri tej križovatke tam to nie je riešené. Ja som aj preto žiadala o ten dopravný generál. Tam vám príde kupola do mesta. Tam toto hrozí reálne. Tieto lokálne problémy je možné riešiť dopravnými štúdiami, čo je podstatne vlastnejší dokument, lebo dopravný generál je naozaj materiál alebo dokument, ktorý je veľmi robustný, obsahuje obrovské množstvo meraní a vyhodnocovaní, aj, čo sa týka obsadenosti, využiteľnosti jednotlivých komunikácií, daných časov a podobne, čiže dlho sa spracováva a preto je aj taký nákladný a drahý. Ale keď sa bavíme o takýchto lokálnych problémoch, tak je možné si dať objednať dopravnú štúdiu, čo je podstatne vlastnejší materiál a dokázal by povedať, akým spôsobom je možné riešiť v danej lokalite dopravnú situáciu a zároveň je to materiál, ku ktorému sa už vie vyjadrovať dopravný inšpektorát a tým pádom by sme mali nejaké stanovisko, či dané riešenie je v podstate nejakým spôsobom aj uskutočniteľné alebo nie. Čiže toto je skôr cesta. A čo sa týka toho zapchávania mesta a dopravnej situácie celkovo, ak ste náhodou si sledovali počas volebnej kampane aj moje nejaké ciele, tak jeden z nich, ktorý je síce dlhodobý a ja som od začiatku deklaroval, že si uvedomujem, že nie je možné to spraviť za 4 roky, ale jeden z cieľov je riešiť aj severný obchvat mesta, to je vlastne tá komunikácia, ktorú dneska začalo využívať oveľa viac ľudí, ktorá spája Horný Čepeň a Malý Háj. Túto komunikáciu by sme vedeli využiť ako severný obchvat, pretože celá doprava mesta, keď ide niekto do Bratislavy, do Trnavy, tak prechádza cez svetelnú križovatku. Či už bude most opravený alebo neopravený, toto je naše také úzke hrdlo, tam, kde sa bude stvoriť stále zápcha a kde to bude kolabovať. Po zastavaní vlastne územia na prúdoch, po vybudovaní nových bytoviek a podobne, aby takáto spojnica medzi stredným Čepeňom, to znamená táto napojenie pri tej novej vile, prechod popod alebo ponad železnicu, využitie tejto trasy Chackovej a potom následné napojenie na koniec Trnavskej cesty. Takto sme to mali aj v územnom pláne. Bohužiaľ, zatiaľ sa nespravili žiadne kroky voči tomu, aby to, čo máme na papieri, v územnom pláne plánované, aby sa postupne dostávalo do reality. Prvý krok, ktorý treba, je takisto dopravná štúdia,
pretože projekty cestnej infraštruktúry, ich financovanie je nákladné, ale sú tam možnosti zapojenia sa vlastne do projektov na ministerstve, tam v podstate je spolufinancovanie 85%, a v prípade, že by sme dosiahli to, že takúto stavbu by si aj Trnavský samosprávny kraj zaradil do svojich priorít, keďže by sme mohli deklarovať, že sa nejedná iba o lokálnu trasu, ale o tranzit, na odklonenie nákladnej automobilovej dopravy, to znamená aj napríklad tie nadrozmerné výrobky z spoločnosti Štrabat, ktoré prechádzajú z stredu mesta a majú problém pri križovatke na Lidli, pri Lidli, tak toto by sme vedeli vlastne odkloniť týmto obchvatom, a tým pádom sa už nebavíme iba o lokálnej komunikácii, ale o komunikácii, ktorá má význam aj v rámci Trnavského samosprávneho kraja, a pri financovaní by nám to v prípade, že by nám to uznali, mohlo pomôcť aj ďalšími 10%. Ja si uvedomujem, že tento projekt severného obchvatu mesta Sere nebude zaradený medzi nejaké priority štátu, a na druhú stranu častokrát sa stáva, že projekty, ktoré sú dobre pripravené a sú finančne málo náročné, sa dostanú k realizácii, pokiaľ veľké projekty, ktoré sú prioritou štátu, zlíhajú v príprave, či už projektové alebo nejaké iné, a nie je možné vlastne ich rýchlo financovať, takže aj takéto menšie projekty sa dostávajú. Keď si to porovnáme nákladovo, napríklad s obchvatom mesta Šala, ktorý je rádovo niekoľkonásobne dlhší, obsahuje 750-metrový most ponad Váh a podobne, my sa tu bavíme možno o 10, možno o 20 nákladov toho, čo by stál obchvat Šala. Čiže nie je to niečo úplne fantasmagorické, nie je to niečo nereálne, naopak je to niečo, čo ako mesto Sred musíme začať riešiť, lebo nás to dobehne, že celá doprava sa zlúkuje na svetelnej križovatke. Takže možno toľko k tomu generelu a k tej dopravnej štúdii. A o tú dopravnú štúdiu môže zažiadať len mesto? A nie, dopravnú štúdiu si môže aj investor sám súkromne. Nie je to ako urbanistická štúdia, alebo dopravnú štúdiu si môže vypracovať prakticky každý. Samozrejme, nie je to záväzný dokument, ale vie sa s ním operovať potom pri nejakých diskusiách, respektíve komunikácii s mestským zastupiteľstvom. Ešte jednu otázku vám položím. Na to sa ma pýtajú viacerí obyvatelia mesta Kosenie. Kosenie práve veľký problém pre alergikov a sťažujú sa, že teda kosiť sa nie. Samozrejme, čakal som od niekoho túto otázku. Mám teda zoznam ulic, ktoré boli pokusené prvou pozvou pracovníkmi údržby mesta Sereď. Mesto Sereď disponuje troma posačkami značky Kubota, ktoré sú automatizované, ale majú v podstate výhodu oproti bežným kosačkám, ktoré si toho ľudia kúpia, to, že majú hydraulické dvíhanie toho koša, zásobníka. A v meste Sereď máme zavedené, že vlastne pri kozbe prebieha aj zber tej pokosenej trávy a ovoz. Preto to nie je úplne také jednoduché, ako aj v diskusiách dostal niektoré podnety, že zapožičajte mi kosačku, ja pokosím a podobne. Nedá sa to takto riešiť, pretože za prvé tie kosačky sú pomerne drahá záležitosť, drahý technický stroj, ktorý treba trochu vedieť ovládať, bez toho v podstate to nevieme dať niekomu do užívania a treba za to prevzať aj zodpovednosť. Aj samotné súčiastky na údržbu a opravu stojí pomerne veľa peňazí. Jeden ten nôž na tú kosačku stojí 250 eur, keď sa zlomí, proste to máte hneď dva, keď sa zlomia na tej vrtule, tak to máte hneď 500 eur, čiže potom by bol problém vlastne s nejakou hmotnou zodpovednosťou, kto je zodpovedný za to, že ako často sa poškodí ten kôž a podobne. Čiže mesto Sereď má 3 takéto kosačky, všetky kosačky, ktoré máme k dispozícii podľa vyjadrenia nového vedúceho údržby mesta, keďže bývalý končil, keďže nastupoval ako poslanec, v podstate od začiatku vodného obdobia nemohol viesť toto oddelenie, nemohol byť zamestnancom mesta, tak sme najprv poverili vedení tohto oddelenia bývalého zamestnanca, ktorý bol odporúčený
bývalým vedúcim. Následne sme robili výberové konanie. Na tomto výberovom konaní sa zúčastnil aj tento zamestnanec. A myslím si, že objektívne bol najlepší z uchádzačov. Takže sme s ním podpísali pracovnú zmluvu ako s vedúcim oddelenia údržby. Pán Laušťák mi osobne potvrdil niekoľkokrát, že vždy, keď bolo možné, keď to počasie dovolovalo, to boli všetky mechanizmy, ktoré má mesto Sereď k dispozícii, boli v teréne, boli v uliciach a kosili. To, že tento rok bol mimoriadne daždivý a dlhšie obdobie sa kosiť nedalo. My sme začali kosiť v období, kedy som dostával práve že naopak sťažnosti, že prečo už kosíme, že kvitnú kvety a my kosíme a podobne. Ja viem, že ten interval nie je dobrý. A ja súhlasím s kritikou, že nezvládame kosenie, nezvládame my, nezvládajú to aj iné mesta, ale nemôže to tu byť výhovorka. Samozrejme, musíme hľadať možnosti na zlepšenie. Čo sa týka optimalizácie práce týchto zamestnancov, snažíme sa hľadať zlepšenia v tom napríklad, že máme tri kosačky, to znamená tri partie, sú tam, vždycky je tam ten, ktorý jazdí na kosačke, ten, ktorý je pri ňom ako vyžínač, to znamená, že s ručnou vyžínačkou robí kosbu tých okrajových častí, prípadne popri stromoch, popri kvetináčoch a podobných drobných prvkov drobnej architektúry. A k tomu ešte pristúchajúci vodič, ktorý odváža ten vlastne nakúsený materiál. Doteraz za bývalého vedúceho údržby fungovalo kosenie spôsobom, že všetky tri kosačky jazdili alebo boli sústredené na jednom úseku. Robili všetci spoločne. To znamená, že tam boli traja vyžinači, tri kosačky plus auto, ktoré sa otáčalo a vyvážalo nakosený materiál. Pán Valušťák skúša toto zlepšiť tým, že rozdelil tie partie, v podstate jedna kosačka s odpovedným koscom je nasadená samostatne na jednom sídlisku. K tomuto, aby sme neblokovali auto vyvážajúce trávu, tak je pristavený veľkoobjemový kontajner. A tento kosec má pri sebe jedného vyžinača. A ďalšia partia vlastne tvorená dvoma jazdcami na tých kosačkách plus dvaja vyžinači plus auto, ktoré odváža tú nakosenú trávu. Aj toto samozrejme potrebujeme ešte zlepšiť, pretože to auto, kým otočí, vlastne prejde tú vzdialenosť medzi miestom, kde kosia a tam, kde vykladá tú trávu, tak chceme zlepšiť, že aspoň na tých sídliskách, kde je to umožnené, kde nie je potom príliš veľká zase vzdialenosť medzi tým, kde kosí na nakosačka v danom mieste a kde by bol uložený kontajner, tak na týchto miestach chceme podporiť aj to auto tým, že tam budú osadené kontajnery a v čase, keď vlastne kosci majú plné koše, ale zároveň už je plné auto a musí ho ísť vyviesť, tak vtedy by využívali tento kontajner. Nie je to možné nasadiť čade, napríklad na železničnej ulici, tá ulica je dlhá, tie plochy, ktoré sa kosia, sú neni tak rozľahlé, aby sme vedeli efektívne niekde umiestniť kontajner, aby sa na tej pomalej kosačke oplatilo ísť tam a späť vysypať. Čiže snažíme sa toto hľadať tie možnosti tak, aby sme to zlepšili, lebo si uvedomujeme, že nie je to dobré. Aj čo sa týka personálu, na toto samozrejme bolo takisto veľa dopytov. Áno, na údržbe mesta pracovalo 30 ľudí, 5 odišli do dôchodku, 6 odišiel na post poslanca. Avšak, ako som povedal na začiatku, vedúci oddelenia mi potvrdil niekoľkokrát, že vždy boli všetky mechanizmy, keď nepršalo vonku, dokonca, ale to bolo aj v minulosti, boli ochotní títo zamestnanci pracovať aj cez víkendy, keď to počasie dovolovalo. Aj túto nedeľu sa kosilo, dokonca v sobotu sa kosilo. Čiže keď je možnosť, tak sa kosí. Budeme hľadať možnosti aj čo sa týka prvej kosby. Lebo tento problém nie je celoročný. To je problém prvého kosenia, kedy naozaj tá tráva vyrastá v takom tempe, že kým sa prejde celý ten okruh mesta, ktorý má naplánovaný, tak už na začiatku tá tráva zase neudržateľná, už je príliš vysoká.
samozrejme dostal podnety napríklad možno Majerská Andreja Vinku, a tá bola posená medzi prvými. Úplne prvá bola Čepenská Viedoslava, potom Andreja Vinku Hornomajerská, potom sídlisko Čepenská smer do centra mesta. A vlastne momentálne sa dokončuje prvá ozba v celom meste. Chýbajú už len pár ulic v okolí Družstevnej, Tehalnej, tam, kde dneska kosili Stromová, Sladkovičová, ale zároveň už boli realizované aj druhé ozby na sídlisku. To je práve dané tým, že sme rozdelili tých kostcov do dvoch takých samostatných čiar. A teda prvé sídlisko Čepenská Viedoslava už má druhú kostu za sebou. Popri tom máme vlastne kosený malý park, to znamená na meste Slobody, a hlavná ulica Milana Rastislava Štefaníka, ktorá je kosená každý týždeň. Kostba veľkého parku bola vykonaná už dvakrát a takisto bola jedenkrát vykonaná kostba celého areálu. A čo sa týka kosenia, uvedomujem si, že má to byť lepšie, máme sa možno zlepšovať, ale čo sa týka nasadenia strojov, ktoré ako mesto máme v dispozícii a boli vždy, keď nepršalo, tak boli vonku. Vo vetru veľa miesta, aj keď som komunikoval dnes včera s primátorom Sladkovičom a podobne, vo veľa mesta majú teraz ten problém práve tým, že bolo také dlhšie obdobie daždivé, kedy sa nedalo ich skosiť, a zároveň je veľký rozdiel, či kosíte mokrú trávu, ktorá je oveľa ťažšia, ťažšie sa s ňou manipuluje, lepí sa a podobne. Čiže áno, na jednej strane môže to znieť ako výhovorka, na druhej strane objektívne hovorím, som si vedomý, že máme čo zlepšovať. Mohol by som sa ešte opýtať, reagovať na vašu poznámku, čo ste hovorili, že Pekárska ulica by mohla mať iné využitie. Áno. To ste mali na mysli presne toto parkovisko na mestskom úrade? Čiže ste rozmerili Pekárskú ulicu a inak ju využili? Nie len to parkovisko, myslím, že aj v minulosti bol projekt, ktorého, myslím si, že pán architekt Král, bol projekt taký, že táto ulica by bola zjednostavená, keď sa pozriete na ulicu Pekárskú, ako vyzerá. V súčasnosti myslím si, že nemáme sa čím ako mesto chváliť. Objektívne treba povedať, že prevádzky, ktoré sú na tejto ulici, majú problém takisto s parkovaním, či už klientov alebo užívateľov týchto objektov. V prípade, že by bola presunutá hasičská stanica, respektíve v prípade policajná stanica, tak by bolo možné túto ulicu buď zjednostavniť, alebo sa baviť dokonca o pešej zóne. Čiže to sú tie alternatívy, ale to všetko by prebehlo vlastne nejakým verejným rokovaním a nejakou verejnou debatou o tom, či je toto vhodné alebo nie je vhodné, ale minimálne to, že by bola zjednostavnená a tá časť, ktorá vlastne by bola uvoľnená, tak by sme dokázali dostať aj nejakú zeleň, aj nejaké sedenie a skultúrniť to prostredie. A aj viacej parkovacích plôch pre tých či už rezidentov alebo návštevníkov a klientov tých jednotlivých prevádzok, tak si myslím, že by to bolo vlastne nejaký posun vpred kvalitatívny v rámci centra mesta. A je to jedna z vecí, ktoré by som veľmi rád spolu s prestavbou na meste republiky, kde by som bol rád, aby sme dostali kvalitný projekt a kde budem sa snažiť vyhlásiť architektonickú súťaž, tak aby sme dostali viaceré návrhy, akou cestou by sa mohlo uberať v centru mesta Sred. Takže toľko asi k tomu, že iné využitie. Hodina už prebehla, dne na štvrtok, ak má niekto ďalšie nejaké otázky, ja som opozný, ale teda čas beží. Tak pokiaľ nie, tak sa vám chcem veľmi pekne poďakovať za to, že ste si našli čas, že ešte raz zopakujem, že sa zaujímate o samosprávu a o život v našom meste a možno sa teším na nejaké ďalšie stretnutie.